Continental Film uvádza. Príde obrovská potopa, Finy! Voda? Tu? Predstav si to. Koniec sveta. Potopa sveta a všetci sa zachránia na obrovskej lodi s názvom Archa. Archa je pre všetky zvieratá. Ak sú na Noémovom zozname. A čo spravíš ty? Vážne si myslíš, že nám to vyjde? Na Archu sa dostaneme, uvidíš. Nájdeš nových priateľov. To má byť vtip, alebo čo? Dobre však. Takže podľa teba vyzerám takto? Áno. To bol jeho nápad. No nie. Potopa! Hej, ale bez nás nesmiete odísť. A odrazu Archa je preč, rodičia sú preč. Fini? Potopa sveta. Máš šťastie, že teraz nie si sám. To je úžasný nápad. Super. Iba tí, čo držia pokope, majú šancu uspieť v najväčšom dobrodružstve všetkých čias. Volám sa Mobes. Vítaj v tíme. Táto loď sa pre nikoho vracať nebude. Potrebujem niekoho objať. Ups, Archa je fuč. V kinách od 27. augusta 2015.